dúla do... To nevylívajte toľko. Prodlžite pása! Máš nejaké meso, či nemáš? Nie, mám. Ja len babám, to nie je pre teba. Miro, čo máš? Aj do kostola, či jeden čas bral. Ja my chodili na Vianoce a tak nemali 10 ľudí. Nie, to je také, vieš, zložé. A ja prišlo euro ešte 20 korun náš na tej taške. No vidíš. Hovorím, že ty máš najlepšie, ty máš stoličku hotovú, nie? Ona je do kostola. Ďalšia. Sami naleje kalónika. To je víno, tu máte. Abo kaja To je Sami víno. nalejem. Daj si mi to nalejem. To je čisto? Vieš čo, ja sa postavím. Tolinko, prepáč, no ja si dám šiť. Dobre. Chlapi, hľadí vám činy? No ani. Dávaj headboard. Galena, nenaleješ nám? Nalejem. Teraz som ja ulievala. Teraz ulievala Monika, hovorí. S tými vláknami, to sú tenké vlákna. Teraz ste pili. Sa mi rozstalo, rozumieš, to mám fúru. Sme pili, vysvetli to rána, ne? Pretiči, jak? Ráno som prišiel, otvoril skriňu a som to chytil, čo som robil, kamarát, zaraz do mňa vylomilo a celá skriňa v piči, kamarát. Vieš, čo to je? To musí všetko na novo. Kábel všetko. Bá, som tam zhodil kola, som dal. Ale jelikož som dobre vyjebaný, to mi minulé mi rozprával ich židia na dne. Teraz vám hovorí, kúra tam jedno vlákno máme správne. Vymiešate víno. To je dobre, ty vieš, ty sa snažíš podľa vyjebať to vrúma, to vieš, hovorím, ty si taký ako kokon, Ale